Dobrý deň, vitajte na stránkach fblunch.com. V tomto videonávode si ukážeme v podstate už záverečnú záložku zobrazenie menu, ktorá je posledným krokom na to, aby ste mohli vaše denné menu zobraziť vašim zákazníkom. Opäť je tu nejaké podmenu, ktoré si opäť môžeme vysvetliť, čiže je tu nejaký výber týždňa, to sme si už povedali v minulom videonávode, kde si vyberiem aktuálny týždeň, pre ktorý chcem zobrazovať denné menu a pre ktorý v podstate už aj mám vytvorené menu. Ukážem, ak by som klikol napríklad na 9. týždeň, pre ktorý ešte nemám nadefinované žiadne menu, tak sa mi to aj takto zobrazí. Takže vrátim sa na 8. týždeň. Mám tu typ denného menu opäť iba jedno, pretože máme nadefinované iba jednodenné menu a potom je tu nejaký typ zobrazenia. K tomu sa o chvíľočku vrátim. Takže to, čo sme si vyklikali v predchádzajúcej časti, vo vytvorení menu, sa nám teraz premietlo do zobrazenia menu tu. Tu je jednoduchý náhľad toho, ako to menu už potom, ako bolo vyklikané, ako sa bude zobrazovať. Tu vidíme tú hlavičku, kde je to logo, názov reštaurácie, plus je tu ten predefinovaný text, kde sa zobrazuje názov toho denného menu a dátum, odkedy do kedy platí. Tu máme, čo sme spomínali v predchádzajúcom návode, káva počas denného menu za 50 centov. To sme nastavovali v jednotke, vo vlastnostiach menu v hlavičke. Tu na to vidíme. Tu keby som to zmenil, tak sa to zmení aj tam. Takže vrátim sa späť. Je tu potom aj nejaká petička, tu je opäť ten text, ktorý bol v petičke, ďakujem za návštevu. No a samozrejme informácia o vašej reštaurácii, plus alergény, ktoré sa zobrazia, a aj QR kód, ktorý slúži na to, že ak príde zákazník do vašej reštaurácie a jednoducho má so sebou mobilný telefón, môže si tento QR kód odfotiť a hneď bude presmerovaný na vaše denné menu. V rámci tohto menu, ktoré sa nachádza pod týmto menu, máme výber grafickej šablóny. Template 2 je tu kvôli tomu, že my sme si vo vlastnostiach menu, opäť sa vrátim, zadefinovali šablónu predefinovanú ako template 2. Samozrejme, my tento template tu nám môžeme zmeniť, ale pokiaľ bude template 2 vo vlastnostiach menu, stále defaultne, stále predvolený bude template 2. Takže my keď si dáme napríklad template 1, tak hneď uvidíte, vidíte, zmenilo sa nám grafické zobrazenie daného menu. Môžeme si vybrať aj template 3 napríklad, aby som vám ukázal, ako vyzerajú všetky templaty. Takže tu je to nejako takto. Tak si troška menší, to je v prípade, že máte napríklad aj viac položiek vo vašom dennom menu a potom je tu aj taký, s takou troška grafiky, nejakou vidličkou, takýto templát. Tak, potom je tu publikovať, k tomu sa o chvíľočku opäť vrátim. No, máme tu vytlačiť PDF. Čiže ja keď si vyberiem, dajme tomu ten template 2, ako sme mali predefinovaný, dám vytlačiť PDF, tak stane sa to, že sa mi to vlastne zobrazí celý tento ideálny listok v PDF a môžem si ho vytlačiť a dať ho na stôl. Toto zobrazenie je zobrazenie internetového prehliadača, preto ja odporúčam, predtým ako ho budete tlačiť, uložiť si tento PDF súbor niekam na váš počítač a otvoriť ho priamo v PDF prehliadači, PDF Viewery, napríklad Acrobate, kde už tie písmenka sú aj krajšie a je to proste, bude to aj vytlačené pekne a bude to čisté. Takže toto teraz zavrieme. Toto zavrieme tiež. No. Čo sa týka tohto zobrazenia, ako som už spomínal, tak keď si zmeníme ten typ zobrazenia zo zobrazenia na editáciu, tak sa udeje takáto vec, že sa nám vlastne zobrazí to menu a my môžeme v prípade potreby, ak potrebujeme, jedlá medzi sebou poprehadzovať v rámci jednotlivých kategórií. Čiže keď napríklad kurácie prsia na zelenine chcem, aby boli až druhé v poradí, takto jednoducho chytnením myšky viem posúvať a zmením poradie jednotlivých riadkov. Keď sa vrátim späť na zobrazenie, táto zmena už bude zachovaná. Vidíte, kurácie prsia sú druhé v poradí. Máme tu ďalšie dve možnosti, je tu kód na stránku. Tento kód je jedinečný pre každého užívateľa, ktorý je zaregistrovaný u nás a stačí ho jednorázovo vložiť na vašu domovskú stránku, tam, kde chcete, aby sa vám zobrazovalo denné menu. Ono sa vám potom automaticky bez vášho zásahu, bez potreby čokoľvek urobiť, bude
zobrazovať na vašich stránkach. Takisto je možné, tento kód zavrieme, umiestniť kód aj ak máte na vašu Facebookovú stránku. Tento jednoduchý kód, keď vložíte, tak sa vám bude takisto automaticky zobrazovať vaše denné menu na Facebooku a vy už nemusíte chodiť na vašu stránku, na Facebook, kade tade, aby ste všade aktualizovali údaj o dennom menu. Všetko sa bude robiť automaticky. Takže opäť to zavrieme. Takže ak to je v poriadku, som si to prečítal, všetko sedí tak ako má, mám správny template, tak zakliknem publikovať a dám odoslať. Ako náhle toto vykonám, stane sa to, že vaše denné menu sa začne zobrazovať na všetkých tých stránkach, ako som už spomínal, na vašej stránke, na Facebooku, v našej aplikácii na FB Lunch a takisto sa začne zobrazovať aj teda môže prísť vašim zákazníkom do e-mailu, pokiaľ si vybrali možnosť odoberať vaše denné menu. Myslím si, že je to opäť jednoduché, prehľadné. Ešte taká jedna možná vec, čo by vás mohla zaujímať. Ako náhle mám menu publikované a chcem sa vrátiť a urobiť nejakú zmenu v tomto menu, tak mi to nedovolí, pretože už to menu v podstate je zverejnené. Čiže ak by som ho chcel zmeniť, urobil som chybu, alebo to jedlo nebude jednoducho, vrátim sa do zobrazenia, musím zrušiť publikovanie, tým pádom sa prestane toto menu zobrazovať na vašich stránkach, aj na všetkých ostatných, kde sme to nastavili. Vrátim sa na vytvorenie menu, urobím zmenu, ktorú chcem, opäť sa vrátim na zobrazenie menu, zakliknem a dám odoslať. A opäť je všetko tak, ako má byť, menu sa zobrazuje a všetci sú spokojní. Ďakujem vám za pozornosť. V ďalšom videonávode, ktorý pripravujeme, vám ukážem, ako umiestniť kód na Facebook stránku. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.